Dnes sme pripravili pre našu Vierku medovú detoxikačnú masáž. Medová masáž veľmi revitalizuje telo, odstraňuje staré štruktúry a jedy z telesných tkaní na pokožke a aktivizuje vnútorné orgány. Treba ale povedať zákazničke, čiže našej Vierke povieme, že masáž môže byť aj nepríjemná. Hovorí sa, že medová masáž nie je žiadny med. Pri masáži sa na pokožke, hlavne na tých problémových partiách, sa vytvára žuvačkovitá hmota, ktorá sa môže aj zafarbiť. To záleží od toho, ako je telo zatoxikované. Túto hmotu nakoniec masáže odstraníme teplým, mokrým uterákom. Medová masáž silno oživuje celý organizmus a pôsobí až do hĺbky tkanív. Na medovú masáž preto je potrebné používať tmavý lesný med, lebo obsahuje oveľa viac minerálnych látok a stopových prvkov ako svetlé medy. Tmavý med kvalitný by mal obsahovať predovšetkým enzymy, bielkoviny, proteíny, uhlohydráty, minerálne látky, stopové prvky, pelové zrnká a okrem toho ešte veľa iných vecí. Doba trvania masáže je od 15 až 20 minút. Záleží od toho, ako to Vierka bude dobre znášať. Keď to bude dobre znášať, tak môže trvať až 40 minút. Frekvencia masáže medovej u zdravých ľudí sa odporúča raz, dvakrát mesačne a u ľudí, ktoré sú zatoxikované, tak 3-4 krát mesačne. Veľmi dôležité je, pri medovej masáže vždy musíme spraviť základné ošetrenie lymfy. Sú aj kontraindikované prípady, keď nemôžeme aplikovať medovú masáž. Tie sú nádorové ochorenie, alergia na med, poškodenie pokožky, ekzémy, vyrážky, infekčné ochorenia, lymfedém, opuchy všetkého druhu a zápalové ochorenia. Pri týchto prípadoch sa nesmie aplikovať medová masáž.